Pripravili sme aktuálne informácie z domova aj okolia. Vitajte. Stredobodom pozornosti verejnosti je v posledných dňoch téma znečistenia vzduchu. Vo svojom dnešnom oznámení Ministerstvo ochrany životného prostredia uviedlo, že je najvyšší čas, aby sa uplatnili vážne opatrenia na zlepšenie kvality vzduchu. Medzi tieto opatrenia zaradili aj zákaz dovozu automobilov s Euro 3 motorom, reorganizáciu a redukciu dopravy, zostrenie kritérií pri technickej prehliadke vozidiel, ale aj zmeny v energetike, najmä ochranu vzduchu pred škodlivým vplyvom termoelektrární, zmenu zdrojov energie a podobne. Problém kvality vzduchu ministerstvo označilo ako jednu z priorít v rámci zlepšenia životného prostredia v krajine. Ministerka pre európsku integráciu Jadranka Joksimovičová sa dnes stretla s veľvyslancom Belgicka v Srbsku Kunom Adamom a témou bolo pokračovanie európskej integrácie Srbska ďalej, metodológia rozšírenia, spolupráca dvoch štátov v tomto procese, ako aj aktuálna situácia v Európskej únii. Joksimovičová vyhlásila, že Srbsko s rovnakým záujmom naďalej bude pracovať na splnení kritérií, ktoré sú nevyhnutné pre prístup k Európskej únii. Osobitnú pozornosť budú venovať právnemu štátu, hospodárstvu a trvalo udržateľnému rozvoju. Vysvetlila tiež, že kvalita doteraz splnených bodov v týchto oblastiach je už viditeľná a potvrdzuje to dobré podnikateľské prostredie a zvýšený záujem zahraničných investorov. Minister školstva Mladen Šarčevič uviedol, že koncom januára bude vypísané prvé výberové konanie na zamestnávanie nových osvetových pracovníkov. Uprednostnení budú učitelia, ktorí už dlhší čas pracujú na dobu určitú a prihliadať sa bude aj na kvalitu ich práce. Ďalšie výberové konania budú vo februári a v marci. Minister tiež povedal, že od roku 2022 sa bude na tzv. Malej mature používať nový typ kombinovaného testu a zmenený bude aj spôsob bodovania na zápis na stredné školy. V našej krajine žije okolo 15 000 Rusínov a zajtra 17. januára oslavujú svoj sviatok Deň Rusínov. Každoročne si pripomínajú svoj národný sviatok ako pamiatku na rok 1751, kedy bola podpísaná zmluva o osídľovaní prvých 200 rusínskych rodín na pustatine Veľký Krestúr. Zmluvu 17. januára pred 269 rokmi podpísal František Jozef de Redl, radca cisárovnej Márie Terézie a administrátor v Sombore. Ústredné oslavy budú toho roku v Šíde v sobotu 18. januára. Program začne o 17. hodine slávnostnou liturgiou v chráme Premeny Pána. Sociálno-ekonomická rada obce Stará Pazova na svojom prvom zasadnutí v tomto roku za svoju predsedajúcu vymenovala Suzanu Iličovú, náčelníčku hospodárstva, členku rady lokálnej samosprávy, doterajší predsedajúci ráde Ercek, ktorý predstavuje zväz samostatných syndikátov, považuje uplynulý rok za úspešný, napríklad preto, lebo sa vyriešil problém s neplatením cestovných výdavkov alebo prebehli aktivity v rámci boja proti sivej ekonomike. Sociálno-ekonomická rada obce Stará Pazova je zložená z troch predstaviteľov z lokálnej samosprávy, ďalší traja sú zo syndikátu a ešte traja zo zamestnávateľov. Bola založená pred 7 rokmi a zaoberá sa riešením sociálno-ekonomických otázok. Červený kríž obce Stará Pazova organizuje v nedeľu pravidelnú akciu dobrovoľného darovania krvi. Tento raz to bude v Novej Pazove v základnej škole Rastko Nemanič Svätý Sáva. Bude to od 8. do 13. hodiny. Ak máte možnosť a ste ochotní pomôcť, príďte darovať túto najcennejšiu tekutinu. Na piatok meteorológovia ohlasujú oblaky, zamračené by malo byť tak, ako dnes počas celého dňa. Teploty budú v rozpetí od minus 2 do 2 celziových stupňov. Mierny vietor po celý deň pocítime priamo z východu. A ešte oslávenci, dnes všetko najlepšie Vladimírom, zajtra bude mať meniny Anton a Nataša. To už bola na dnes odo mňa posledná správa, pekný zvyšok dňa.